Pán profesor, citlivejšie povahy srdce boli vystrihávať zelené jablčka, ale treba to urobiť a navyše nie len pri jabloniach, ale aj pri ostatných ovocných druhoch. Pripomente divákom prečo. Priatelia moji, robíme to vtedy, keď sú plody veľkosti lieskového orieška. Nezabudnite na to. Robíme to najmä, opäť opakujem, pri stromoch, ktoré sú nižšie, nie vysoké. Kto by tam hore išiel a robil prebierku? Tam je prebierka potom, ktorá je prirodzená, opad, ktorý je závislý na tom, akú výživu máme, aké je počasie. Tú prebierku robíme pri jabloniach, hruškách, ale pozor, nezabudnite, aj broskyne a marhule vyžadujú prebierku. Tá prebierka má cenu zlata v tom, že budete mať peknú veľkú úrodu v tomto roku, ale budete mať úrodu aj v ďalšom roku. Tá prebierka má nesmierny význam, najmä pri takých odrodách, ktoré sú rodiace každý druhý rok. Keď tak hovoríme, napríklad Ontario, alebo Jakubky, Skrejne letné, tak by som mohol hovoriť celý rad ďalších odrod. Teda tá prebierka zabezpečuje pravidelnú rodivosť. Ako postupujeme? V tomto súplodí, kde býva 3, 4, 5 plodov, ponechám maximálne 2 plody. Vyberiem také, ktoré sú zdravé, ktoré nie sú poškodené.